Čau. Ak chceš získať Robuxy, nezabudni mi napísať komentár, lebo teraz ma dobre počúvaj. Mám jednu takú aplikáciu, ja neviem, kde to oco našiel, kde musíš získať 6000 bodov, no proste tak, a každý druhý deň musíš to získať. Lebo ak to nebudeš, tak nebudeš mať žiadne. A môžeš, proste máš tam na výber, môžeš vyrať, to je jedno koľko. Proste, ak chceš Robuxy, ja ti pošlem aj do prípiskov toto. Jo? Tak to dám a napíšem aj, jak sa to volá, jo? Tak čus. Hej. A ak chceš Robuxy, nezabudni napísať do komentárov. Čus. A ešte nikdy neverte pod vodou, lebo vás to iba oklame, zoberie vám to peniaze zbytočné a potom ja som našiel včera aplikáciu, že Robuxy zdarma. Jasne, bobová aplikácia. Tak čus, neverte pod vodom a ak chcete, tak napíšem to.